Výborne. Máš prvý šulát, Maťo. Čo som na trojku? Naraz dve trechy. Dobre. Čiže 5, hej? Nemusíš ich vyberať, potom my vybereme aj potom. To si ďalší. Nabrať vôbec. Môžeme sa na tú pečku, poď aj vyššie. Raz, tri. Poď aj vyššie. Pomaly. Poď. Také. Dobre, poďte. Takže túto vraciame a ideme po... Zostáva. Tu si spočítal? Zase 8 a tam je 26. Majka 26. Majka 26. No boli prví, to prví majú vždycky najmenej. Páči sa. Buaj to, voda. A hľadaj. Čerešne. Čo? Cinkne, že ide niekto prvého spočíva. Poď. Poď. Ty mu môžeš pomáhať prvému. Nie, najde obrázky. Slipka. Poď, Slipka. Musím ukázať. Poďte. Cinkni, Melania. A ďalší. Ďalší. Môžeme im pomáhať? Áno, prvému stupňu môžeš. Ale chvíľku ich nechaj. Kačka. Dobre. Ďalší. Ovečka. Ale ukáž mi, Zuzi, kde je ovečka. Dobre. Ďalší. On je ešte prvý stupeň. Hľadám ho. A on mi to musí ukázať. Nezavrička. Dobre. Takže ešte toto máš tiež prvý stupeň. Ovča. Dobre. Poď. Ďakujem za pozornosť.
Pozor, aby nespadl. Pozor! Držte ho nie. Ona tam ostáva? Ona tam ostáva. Čakaj, teraz. No. Ona zanesí a ty preskoč zase. Preskoč. No i tvoj. Poni! Preskoč. A naspäť preskakuje. Thank you.
Come. Dobre, a teraz pomaly. Ďalej tie ruky od toho vetra? No, poďte. Dobre. Sandra, dávaj. Pozor, vedro. Dávaj. Čo, nezavacaj jej. Koľko máme čas? 4 minúty. Tam nie je pinko, čo je. Nie,